Toto je efekt rozdrtenia plechovky. Chceš vedieť, ako som to spravil? Pozeraj ďalej. Najprv si pripravíme kameru a dáme ju na statív. Nastavíme si manuálne zaostrenie a zameriame sa na plechovku. Prvý záber. Natočíme sa ako rukou na oko stlačame plechovku štýlom Eleven zo Stranger Things. Kamera ostáva celú dobu na tom istom mieste. Potom odídeme zo záberu a natočíme samostatné stláčanie plechovky. Je kľúčové, aby zostala presne na rovnakom mieste. Začneme s neporušenou plechovkou a v každom ďalšom zábere ju trochu viac tlačíme. Medzi každým krokom ju na chvíľu necháme tak. Stačí sekunda. Celkovo nám postačí 4 až 5 záberov, kým nebude úplne rozdrtená. A prejdeme na strih. Efekt telekinézy si vyrežeme a dáme na prvú vrstvu. Na druhú vrstvu pridáme jednotlivé zábery rozdrtenej plechovky. Každý necháme zo pár snímkov a potom ich spojíme do jednej vrstvy, ktorú následne orežeme pomocou masky. Pridáme pár zvukových efektov, nakoniec ešte efekt trasúcej sa kamery a hotovo. Máme výsledok. Napíš mi do komentára, aký návod by si chcel na budúce.